dobrú chuť. Tak priatelia, dúfam, že sme vám spravili chuť následovným videom a chceli by sme vás ešte pozvať v polke júla do Borického parku. V auguste sa stretneme na festivale Skaly a Žilinskom triatlone. V septembri to ukončíme zase v parku Ludovita Štúra, takže máte sa na čo tešiť. Čaute.